Takže milí bratia a milé sestry, a na potulkách s Lukášom sa dnes zastavíme v 23. kapitole a budeme si čítať verše 13 až 25. Pilát zvolal veľkňazov, popredných mužov a ľud a povedal im Priviedli ste mi tohto človeka ako buriča ľudu. Ja som ho pred vami vypočul, a nenašiel som na tomto človeku nejakú vinu, z ktorej ho vy obvinujete. Ale ani Herodes, lebo nám ho poslal späť. Neurobil teda nič, za čo by si zasluhoval smrť. Potrestám ho teda a prepustím. Veď viete, že každý rok na Veľkú noc udelujem jednému väzňovi milosť. Tu naraz všetci skríkli. Preč s ním? Prepust nám Barabáša, a toho väznili za akúsi vzburu v meste a za vraždu. Pilát k ním znovu prehovoril, lebo chcel Ježiša prepustiť. Ale oni kričali, ukrižuj ho, ukrižuj. Prehovoril k ním tretí raz, ale čo zlé urobil, nenašiel som na ňom nejakú vinu, za ktorú by si zasluhoval smrť. Potrestám ho a prepustím ale oni na neho dorážali veľkým krikom a žiadali, aby ho dal ukryžovať. Ich krik prevládol. Pilát sa rozhodol vyhovieť ich žiadosti. Prepustil teda toho, ktorý bol uväznený za vzburu a vraždu a ktorého si žiadali, kým Ježiša vydal im po ich vôli. Predtým teda, ako sa zahlbíme viac do tohto príbehu. Pripomeňme si to, o čom som už rozprávala minule, ale dnes to má obzvlášť, veľký význam, pre koho vlastne Lukáš píše, lebo to nám trošku môže aj vrhnúť svetlo na to, ako sa vyjadruje o zákonníkoch, o starších ľudú, ako sa vyjadruje aj o Pilátovi. Čiže Lukášovi poslucháči sú teda zrejme Významný pohanokresťania. kresťania. Zrejme sú veľmi vzdelaní a sú kozmopolitní, majú veľký prehľad a preto aj Lukáš, keď sa na nich obracia, tak používa povedzme, krajší jazyk, jeho jazyk je vycibrený, sofistikovaný, jeho spisy majú krásnu štruktúru, majú krásny historický postup, mnohokrát sa odvoláva na mnohé historické udalosti kde je trošku ich slabosť, tak málo poznajú židovské pozadie, nevedia sa až tak dobre orientovať v nejakých židovských zvykoch, zákonoch a proroctvách, čiže tieto Lukáš musí mu mnohokrát vysvetľovať. Čo mu rozumejú, tak to, je, to sú kultúrne nedorozumenia pretože pochádzajú z úplne iného prostredia, dokážu teda aj k dnešnému príbehu postaviť sa tak, že tu ide o dve strany, ktoré stoja proti sebe a tieto dve strany reprezentujú nielen iné náboženstvá, ale aj iné kultúry. No a taktiež, čo môže nám poslúžiť pre lepšie pochopenie dnešného príbehu, mohlo to byť pravidlom alebo bola to jedna z ich slabších stránok, že otázky etickej, sociálnej a politickej spravodlivosti neboli na prvom mieste pre nich a považovali ich za bezvýznamné. A dnešný príbeh sa teda obracia na týchto ľudí s mnohými otázkami, ktoré rezonovali aj v ich spoločnosti. V prvom rade máme teda pred sebou príbeh, ktorý hovorí o súdnom procese. Um, neviem, či niekto z vás zažil súdny proces osobne. Ja som ešte nezažila, máme ho len sprostredkovane väčšina z nás. Ale čo je zrejme na tomto príbehu, ktorý sme si čítali dnes, je to, že neprebieha tak, ako by si to predstavovali tí, ktorí sa potrebujú Ježiša zbaviť. Um, toto má rôzne dôvody. Zrejme je tam chýbajúce priznanie, z Ježiša nedostali žiadne potvrdzujúce slovo, že by teda prijímal svoju vinu. Je problém získať dosť dôkazov o tom, že je skutočnou hrozbou pre spoločnosť, dokonca pre predstaviteľov židovského náboženstva je problém získať aj dostatok dôkazov, že je ohrozením ja neviem náboženskej čistoty a dodržiavania zákona, jednoducho dôkazového materiálu je málo. Z tohto dôvodu aj Herodes kapituluje, posiela ho späť k Pilátovi. Nechce prevziať zodpovednosť na seba. No a v kontexte toho, že vlastne Lukášovými poslucháčmi sú pohano kresťania, tak Lukáš veľmi zaujímavo vykresľuje Piláta. Um, ako predstaviteľa rímskej moci a um, vykresluje ho ako takého, ktorý uh, sa snaží pre nedostatok dôkazov uh, Ježiša prepustiť. Pilát to viackrát spomína. V dnešnom texte ja nenachádzam na ňom vinu. Neviem prečo by som ho mal odsúdiť. Pozrite sa aj Herodes, uh, sa toho vzdal, tak prečo by som to mal urobiť ja? Na druhej strane uh, Pilát je predstaviteľ reálnej moci, uh, ktorá bola v tom čase v Júdsku, bol rímským guvernérom a teda mal skutočnú reálnu moc nielen človeka odsúdiť, ale aj odsúdiť ho na smrť, čo mohli naozaj vtedy len Rimania. Napriek tomuto pozitívnemu, dá sa povedať, obrazu, aký nám Lukáš ponúka na Piláta, aj Pilát na konci príbehu kapituluje a podlieha tlaku. Čo sa týka Ježiša, tak zaujímavé v tomto príbehu je, že Ježiš nehovorí vôbec nič, aspoň v týchto veršoch, ktoré sme si čítali. Um, je tam veľký tlak na neho, um, veľký tlak od, od Piláta, však povedz, vyjadri sa, tlak od Herodesa predtým, povedz, vyjadri sa, tlak od tých, ktorí ho priviedli, ale Ježiš um, sa nejakým spôsobom uh, nevyjadruje k svojmu prípadu nikoho neuráža, ne, nikoho neobvinuje, nebráni sa a jednoducho v našom príbehu dnes mlčí. A Lukáš, ktorý ho vykresľuje, tak v podstate dáva mu akúsi silu tichej dôstojnosti, ktorá Ježiša obklopuje a to je vlastne charakteristické pre postavu mesiáša. V tomto príbehu, v dnešnom príbehu vidíme veľmi silný kontrast medzi Ježišom a tými, ktorí ho privádzajú k súdu, ktorí ho obvinujú, ktorí na ňo hádžu vinu. A ďalej medzi Ježišom a tým, ktorý v konečnom dôsledku je na miesto neho prepustený na slobodu. Budeme o ňom rozprávať bližšie. Príbeh ho nazýva Barabáš a je to veľmi zaujímavá postava v tomto príbehu. Máme tu niekoľko dôležitých postav, ktoré si musíme spomenúť, pri ktorých sa musíme zastaviť, pretože sú veľmi aktívni pri súdnom procese. Prvé také dôležité postavy sú zákonníci a poprední muži z ľudu. Toto bola vlastne elita židovskej spoločnosti v prvom storočí nášho letopočtu. Boli to veľmi múdri ľudia, ktorí hrali vo svojej spoločnosti určitú významnú náboženskú, politickú, ale aj sociálnu úlohu. Zákonníci to boli vlastne experti na židovský zákon, na Tóru. Títo ľudia mali veľmi vysoké vzdelanie, študovali v najlepších rabínskych školách. Zákonníci sa často spájajú s farizejmi alebo sadukajmi, ale toto boli rôzne školy, ktoré vykladali Tóru rôznymi spôsobmi a aj chápali vlastne svoju úlohu v spoločnosti rôznymi spôsobmi. Čo ich všetkých spájalo, bola interpretácia židovského zákona a nielen jeho interpretácia, ale aj aplikácia na životy ľudí, to znamená dbali na to, aby zákon bol dodržiavaný, aby bol dodržiavaný do najmenších detailov. A mnohokrát, keď ľudia neboli schopní dodržať zákon, tak práve zákonníci boli tí, ktorí boli právnou autoritou a mali právo vyniesť nejaký konečný výrok v diskusiách, ktoré ľudia viedli. No a sú to oni, ktorí Ježiša teda privádzajú na súd. A keď rozumieme tejto ich úlohe, tak vieme si predstaviť, že teda Ježiš, ktorý um, je nejakým spôsobom inovátorský v mnohých veciach, um, im vadí a ich autorita v tomto prípade je určite ohrozená, um, čo bola pre nich dosť veľká katastrofa, pretože mohlo to znamenať, že ľudia ich prestanú rešpektovať. Ďalší, uh, ďalšie postavy v príbehu sú poprední muži z ľudu alebo poprední muži z Jeruzalema. Kto to bol, um, ak teda patrili k elite, um, vieme si predstaviť, že to zrejme boli členovia uh, najvyššej rady Sanhedrinu, um, toto bol najvyšší náboženský a civilný súd v Jeruzaleme. Uh, boli, to, boli tam nielen kňazi, ale boli tam aj významní lajci ktorí dbali teda spolu so zákonníkmi na dodržiavanie zákona a predstavovali určitú právnu autoritu, najmä v otázkach náboženských. Akú úlohu hrali títo ľudia pri súdnom procese s Ježišom? Ako sme si povedali, Ježiš bol pre nich nejakým spôsobom ohrozením. Určite bol ohrozením um, ako populárny učiteľ, ktorý uh, putuje po krajine a nasledujú ho veľké davy. Uh, mohli ho vnímať ako konkurenciu uh, svoju, pretože mnohokrát vykladá zákon nie celkom tak, ako oni by si predstavovali, že by ho mal uh, vykladať. A preto Ježiš vlastne predstavuje hrozbu uh, v ich zaužívaných poriadkoch, ktoré v spoločnosti vládli. A títo ľudia boli zárukou toho poriadku. Um, ak teda Ježiš bol rušivý element, bolo ho treba odstrániť. Um, ale nemohli to urobiť sami. Uh, jednak z náboženských dôvodov nám nie je dovolené uh, vziať nikomu život, čítame v iných textoch, ale skutočne uh, nad nimi bola teda ešte vyššia moc, ktorá mala uh, aj, aj výkonnú moc a to bola rímska moc. Um, preto um, oni môžu len vzniesť obvinenie, musia ho podložiť dostatočnými dôkazmi, ale uh, súdiť Ježiša na, najmä teda na trest smrti, mohol len, um, mohol len uh, Pilát. Um, dúfam, že mi neseká uh, internet, um, ale najradšej by som vyplaká mru, čo mi teraz nejde, to nevadí. Um, akú úlohu hrajú títo ľudia pri Ježišovom súdnom procese ďalej, hovorí aj o tom, že nie sú s tou súdnou mocou uh, dokonale zžití, um, existuje tu napätie medzi nimi a medzi Rimanmi, um, nie je to um, niečo, čo je v, vždycky v súlade a skôr teda súperia aj s rímskou mocou o nejaké významné postavenie v spoločnosti. Čo sa týka takého nejakého kritického zhodnotenia týchto postáv, tak jednoznačne môžeme vnímať to, že aj takéto mocné a vzdelané elity, elita spoločnosti môže byť vlastne motivovaná vlastnými záujmami dosiahnuť svoje ciele, a tým pádom tiež môžu stáť na strane nespravodlivosti, nech už je ich vzdelanie akékoľvek, alebo nech už majú akékoľvek významné postavenie. Ďalšou postavou, ktorú máme v príbehu, je Ponský Pilát. Je to historická postava, bez pochyby, dokázateľne, preukázateľne tento človek skutočne žil, Vieme to najmä z mimobiblických zdrojov, ktoré sú teda nezávislé od našich biblických zdrojov. Vieme, že Pilát bol guvernérom Judska a to bolo 10 rokov, od roku 26 do roku 36. A známym teda sa stal najmä cez tento proces s Ježišom, v ktorom zohral svoju úlohu. Nesporne bol veľmi administratívne schopný, inak by nebol poslaný do takéhoto nebezpečného regiónu, kde vlastne hrozilo neustále povstanie a kde stále hrozilo, že bude nejaká vzbúra. A taktiež bol veľmi vysoko pragmatický, vidíme to aj na tomto súdnom procese, kde pristupuje naozaj k Ježišovi nestranne. Nevnímame tam nejaký žiadny osobný záujem a do veľkej miery ten pragmatizmus sa prejavuje v tom, že snaží sa zachovať nestrannosť súdneho procesu. Ale ako sa to mnohokrát stáva, um, um, prejaví sa aj jeho strach um, o svoje postavenie, um, um, stojí proti nemu veľký dav, ktorý teda kričí, ktorý um, sa prejavuje veľmi hlasne a môže hroziť vzbura. Takže nakoniec aj, aj ten jeho pragmatizmus sa poddáva strachu z toho, že môže byť v meste neporiadok a on už dostal napomenutie od vlády v Ríme, ak sa budú opakovať nepokoje, bude sa musieť vrátiť do Ríma, zodpovedať sa za svoje činy, pretože on robil aj kontroverzné rozhodnutia na jednej strane sa snažil byť nestranným a dobrým vládcom, ale na druhej strane nespravodlivo používal peniaze chrámu na, povedzme, na výstavbu akvaduktu, čo je v zásade dobrá vec a môžete to obhájiť aj pomocou ľudu v Jeruzaleme, ale bral peniaze, ktoré vlastne nepatrili na tento účel a zneužíval peniaze. Jeho vláda sa skončila naozaj neúspechom bol odvolaný do Ríma v roku 1936 a bol dokonca aj odsúdený. Takže akú úlohu zohral tento človek pri súdnom procese s Ježišom, mal udržiavať stabilitu v regióne a keby bol prepustil Ježiša, mohlo sa stať, že táto stabilita bude jednoducho narušená. Na jednej strane ho vidíme ako veľmi rozumného človeka pragmatického človeka, možno má aj istý súcit. Naznačuje to v tom, že hovorí, nenachádzam vinu na Ježišovi, nevidím, prečo by som ho mal odsúdiť, neexistujú tu žiadne právne dôkazy, ale na druhej strane strach z, zo straty postavenia ho privedie k tomu, že taktizuje a predsa podlieha nejakej davovej psychóze. Pilát je zaujímavá postava aj z toho dôvodu, že sa nám dostal aj do kresťanského kréda, um, čo nebolo teda jeho vlastným pričinením alebo jeho aktivitou, ale je to ako keby ocenenie toho, že táto postava skutočne bola historická, že Ježišov príbeh nie je len vymyslený, um, dostal sa teda aj do raných kresťanských krét. Um, napriek tomu, že Morálny charakter Piláta, teda má všelijaké slabosti, určite zohráva vo veľkom príbehu Božej záchrany človeka svoju úlohu. Tretím, treťou dôležitou postavou a je to snáď najzaujímavejšia postava. Z tohto príbehu máme o nej zmienku len dvakrát v biblickom texte. Nie... Ok, tu nás zaklikneme Gávec a môžeme teda pokračovať v Barabášovi. Veľmi ma to mrzí, že som sa takto stratila, ale radšej už nezapnem kameru, um, aby šiel uh, ten obraz, ktorý je potrebný. Takže Barabáš je veľmi zaujímavá postava. Um, svojím spôsobom kontroverzná v tom, že uh, nevieme, uh, kto tento človek celkom bol. Nevieme, celkom s istotou povedať, že určite žil dokonca. Totižto táto postava môže byť chápaná aj symbolicky, vysvetlíme si ako, ale z príbehu, ktorý nám Barabáša teda predstavuje, ako ho opisuje Lukáš, tak vieme, že to bol nepokojný tvor, ktorý sa búril, dokonca zrejme aj vraždil a teda ako burič a ako konateľ neporiadku sedel vo vezení. Jeho meno Barabáš znamená syn otca alebo syn otecka a toto nám môže naznačovať, ako, ako niektorí teológovia predpokladajú, že Barabáš môže byť symbolická postava, ktorá vykresľuje vlastne všetkých ľudí, s ktorou sa môžeme všetci identifikovať svojim spôsobom, pretože na miesto neho Ježiš zomiera na kríži a on sa dostáva na slobodu. Čiže môže byť táto postava vlastne postavou tou, ktorá má v čitateľovi vzbudiť vysoké dramatické napätie a ktorá má v ňom vzbudiť aj ten dojem, že ja, môžem, ja som vlastne ako barabáš, ktorý je prepustený napriek tomu všetkému, čo robím a Ježiš Kristus za mňa zomiera na kríži. Čiže Ježiš stojí v silnom kontraste vlastne aj s touto postavou, ktorá môže mať teda veľký teologický význam. Akú úlohu hral pri procese s Ježišom? Ako sme si hovorili, tak z toho historického a najmä sociopolitického hľadiska to bol nebezpečný človek, ktorý sa búri, ktorý je rušiteľ oficiálneho poriadku. Určite nebolo žiadúce, pre, ani pre rímskú moc, ani pre židovskú moc, aby tento človek bol prepustený na slobodu, ale uh, keď ho porovnávajú s Ježišom, ktorý teda je o mnoho nebezpečnejší, lebo má o mnoho väčší vplyv na ľudí, tak uh, tento človek na základe toho, že je sviatok Paschy, dostáva sa na slobodu. Um, čo sa týka toho etického pohľadu na jeho osobu, tak skutočne je to kontroverzné, ako sa môže človek, ktorý je do veľkej miery nebezpečný, ako pre jednotlivcov, tak pre spoločnosť, dostať na slobodu namiesto človeka, ktorého vina je úplne nedokázateľná. Naozaj táto postava pre nás ako pre kresťanov, ale znamená niečo ako Božiu milosť, ktorá sa dotýka každého človeka, dokonca aj takého človeka, ako je Barabáš, pretože vďaka Kristovej smrti on dostáva slobodu, je vlastne vykúpený z väzenia. To znamená, aj ako hriešný a nedokonalý človek dostáva od pána Boha druhú šancu a krv Ježiša tečie aj za jeho biedný život. Vykreslili sme si teda dôležité postavy z tohto príbehu a pre nás vlastne zostáva otázka, čo s týmto príbehom môžeme robiť my. Akým spôsobom môžeme na tento príbeh nazerať my, kresťania v 21. storočí, čo tento príbeh hovorí nám? V prvom rade tento príbeh má veľký teologický význam, Um, je to príbeh, ktorý sa dotýka Ježišovej smrti a vzkriesenia a vieme veľmi dobre, že Ježiš jednoducho musel zomrieť, um, jeho život musel byť položený a preto je tento príbeh súčasťou veľkého božieho príbehu o záchrane človeka uh, v osobe Ježiša Krista. Tento súdny proces je síce nespravodlivý, ale uh, vidíme v ňom teda ako kontrastný príbeh ku Božej spravodlivosti a Božiemu milosrdenstvu. Ľudia nie sú k Ježišovi ani spravodliví, ani milosrdní um, a Pán Boh im to odpláca vlastnou spravodlivosťou a milosrdenstvom. A tento príbeh teda môže pre nás byť určite príbehom plným nádeje. A útechy, a najmä keď, je, keď debatujeme s ľuďmi o hriechoch, o otázke viny a o Božej milosti, um, tak Ježišov príbeh uh, určite je veľmi silným príbehom. Um, aj tento príbeh súdneho procesu je veľmi silným príbehom, kde jasne vidíme, že uh, Pán Boh myslí na každého človeka. Tento príbeh ale má aj určite etický a sociálny význam, pretože v prvom rade vidíme tu príbeh o nespravodlivosti, o zneužívaní moci a autority na nesprávne účely, dá sa tak povedať, kedy je v stávke dokonca ľudský život. A v tejto chvíli vlastne ľudský život sa stáva len hračkou v rukách mocných ľudí, ktorí rozhodujú bez dôkazov a sú schopní odsúdiť človeka aj na smrť. Tento príbeh je dôležitý v dnešnej dobe najmä z toho hľadiska, že vidíme znepokojivý nárast populizmu zneužívania právneho systému, strach z, z moci zo zneužívania iného človeka. Vidíme veľkú nedôveru v súdny systém, nedôveru v políciu. A toto všetko môže v nás vzbudzovať taký dojem, že vlastne žijeme v dobe, ktorá je nespravodlivá a naše autority tiež môžu zneužívať moc vo svoj vlastný prospech. Sú to témy, o ktorých je potrebné hovoriť nahlas, je potrebné ich kritizovať určite, je potrebné ich otvárať, pretože spravodlivosť by nemala mať žiadne prívlastky, spravodlivosť by jednoducho mala byť spravodlivá, nie taká, akú vidíme na našom obrázku. Tento príbeh má ale aj okrem týchto takých veľkých rovín, má aj taký osobný pastorálno-diakonický význam pre každého človeka. Určite je príkladom pre našu sebareflexiu, pre pohľad do zrkadla, pretože sme konfrontovaní s tým, ako by som sa ja správal v tomto prípade. Alebo ako sa ja správam vo chvíľach, keď je treba sa postaviť na stranu spravodlivosti a pravdy? Som aktívnym a urobím aj konkrétne kroky, alebo zostávam len pasívnym poslucháčom alebo pasívnym kritikom, ktorý sa nedokáže postaviť na stranu spravodlivosti a pravdy. V Ježišovom prípade samozrejme. To bolo trošku iné, pretože tento Ježišov príbeh sa nevyhnutne končil na kríži pre našu záchranu, ale v prípade, kedy sme konfrontovaní s problémami, s otázkou spravodlivosti, nejakých etických zásad v našom svete, tak tam by mal byť náš postoj nekompromisný, jedno, jednoznačne sa máme stavať na stranu spravodlivosti. Taktiež tento príbeh môže byť veľmi silným príbehom, keď človek rieši uh, otázky existencie, uh, otázky utrpenia, uh, otázky bolesti, uh, ale aj otázku ne nespravodlivého zaobchádzania s jeho osobou, uh, môže byť tento príbeh uh, príbehom na povzbudenie v zásade, že aj z veľkej bolesti z veľkého utrpenia a aj nespravodlivosti pán Boh v konečnom dôsledku dokáže urobiť niečo dobré a niečo pozitívne. Tento príbeh je určite dôležitým v príbehoch o Ježišovom, o Ježišovom odsúdení a Ježišovej smrti, určite je nevyhnutnou súčasťou pašiových príbehov. Pripomíname si ho teda najmä cez Veľký tichý týždeň, ale pripomíname si ho aj pri čítaní paší na kvetnú nedeľu. A keď budeme teda tento príbeh v budúcnosti čítať, nech je pred našimi očami taká nejaká otázka, s kým sa môžem identifikovať v tomto príbehu? Um, je vo mne niečo z uh, tej zákonníckej spravodlivosti, ktorá dba uh, tak slepo na dodržiavanie zákonov, že strácam zo zreteľu človeka alebo dokážem um, sa identifikovať s pilátom, ktorý uh, sa prezentuje ako pevný vládca a nakoniec hľadá ľahší únik, pretože je zastrašený davom, ktorý uh, naňho tlačí. Um, alebo sa budem identifikovať aj s Barabášom, ktorý sa vlastne dostáva na slobodu úplne bez akýchkoľvek svojich zásluh a schopností a zručností v tomto príbehu len na žiadosť davu, ktorý si teda žiada jeho prepustenie, ale je to veľký znak Božej milosti. Tento príbeh určite prehovára ku každému z nás um, týmto smerom, nech už sa identifikujeme s tou alebo s onou postavou. A myslím si, že uh, keď človek uh, tento príbeh prečíta takýmito hlbšími očami um, a zahľadí sa trošku viac pod, pod povrch uh, tých postav, ktoré nám príbeh prezentuje, tak uh, nemôže naň hľadieť tak, ako predtým a dokonca môže pre neho mať aj o mnoho hlbší význam. Toto je záver mojej prezentácie. Toto je veľmi známy obraz odsudenie Ježiša. Um, snaha Piláta o jeho prepustenie, ale v konečnom dôsledku je to obraz, ktorý um, reprezentuje nespravodlivý súdny proces s Ježišom, Um, takže ďakujem vám všetkým za pozornosť a teším sa na prípadné otázky.